A ideme ďalej na verš 9. Tu je zaujímavé, že tu sa spomína aj strom života v strede raja. A strom poznania dobra a zla. Ide o jeden jediný strom. Svätý Irenej napríklad Lyonský hovorí a otcovia cirkvi, že tento strom bol jeden jediný a v skutočnosti to nebol strom ako taký, ale to bol kôl, kolík, stoporený mužský pohlavný út je kôl, kolík v mnohých rečiach. A práve i toto slovo znamená kolík a preto tu je napísané veľmi pekne, eufemicky, jemne, strom života a to je pohlavný út, ktorý dáva život. A bol v centre raja, to znači bol v centre rajských rozkoší. V centre všetkých rajských rozkoší bola úloha ľudí tvoriť nový život spolu s Bohom. Boh stvoril dušu, vdychol dušu a rodičia dávajú dieťaťu telo. Je o tom urobený špeciálny film. Avšak ani Adam a Eva, ani nikto zo živých ľudí na Zemeguli nikdy neokúsil rajskú rozkoš, ktorá bola v centre raja, ktorá je pri plodení detí, opakujem, nikto nikdy, pretože keď Adam a Eva zhrešili, oni užívali pohlavie ešte v nezrelom veku ako malé deti, dokonca to užívali spôsobom zvieracím, ako to robia zvieratá. U zvierat je samica na štyroch nohách a samec sa postaví na dve nohy a opre sa nohami prednými o samicu a obcujú, pretože zvieratá samica má pohlavné orgány vzadu pri konečníku a keďže ľudia pohlavné orgány pri konečníku nemajú, tak Adam a Eva, navedení diablom, v detskom veku obcovali do análneho otvoru. To bol neprirodzený, hriešný, zakázaný spôsob obcovania a práve preto nikdy, opakujem nikdy, Adam a Eva ani nejaký ich potomok až do konca sveta neokoštoval a nikdy ani na tejto zemeguli neokoštuje centrum rajskej sladosti, ktorú Boh pripravil pri plodení detí a pri dávaní života. A to nie hociakého, ale večného života, pretože raj mali žiť večne. Adam a Eva to premárnili. Prirovnanie je rozdiel jesť zrelé, krásne jablko a je rozdiel jesť jablko to isté, ale nezrelé, zelené, z ktorého je potom pokazený žalúdok a tak ďalej. A toto urobil Adam a Eva. To máme my. My sme zdedili v sexe, v ktorom sa plodia dnešné deti. To je jedenie nezrelého jablka, ktoré nám zanechal Adam a Eva. To je dôsledok hriechu Adama a Evy. V skutočnosti toto bolo pripravené v raji, ale toho sa nikto nedožil, pretože Adam a Eva zhrešili. O tom je iný film urobený. Isus Christos sa mal vteliť a narodiť v raji z prvej nepoškvrnenej ženy, ktorá sa potom po hriechu stala Evou. Vtedy povedal Adam, táto sa bude volať ženou, lebo táto je vzatá z muža. A žena videla, že je strom dobrý, tak teda vzala z jeho ovocia a jedla a dala spolu i svojmu mužovi a jedol. Vtedy sa otvorili oči obidvoch a poznali, že sú nahí. A naviažuc fíkového lístia spravili si zástery. A Adam nazval meno svojej ženy Eva. A preto bolo treba, keďže zhrešili, bolo treba čakať niekoľko tisíc rokov, aby prišla druhá nepoškvrnená žena, prečistá Diva Mária, ktorú Isus Kristus nijak ináč nenazýval,
ani matkou, ani Máriou, ale fur hovoril, žena, neprišiel môj čas, v Kani Galilejskej, žena, čo ťa do toho, žena, to je tvoj syn pod krížom, všade hovoril, žena, lebo to je tá žena s veľkým Ž. Na tretí deň bola svadba v Káne Galilejskej a bola tam aj Ježišova matka. Keď sa minulo víno, hovorí Ježišovi jeho matka. Nemajú vína. Ježiš jej hovorí. Čo to znamená pre mňa a pre teba, žena? Ešte neprišla moja hodina. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka a Mária Magdalena. Keď Ježiš zbadal matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke. Žena, hľa, tvoj syn. To je tá žena s veľkým Ž, ktorá bola v raji stvorená a bola nepoškvrnená imakuláta, bez hriechu, bez viny. A takou ženou bola aj prečistá Deva Mária a práve preto sa stala matkou Mesiáša, ktorý od mnoho tisíc rokov prišiel. Ale nenarodil sa už z tej prvej rajskej ženy, ktorá sa stala Evou, ale z tej druhej ženy, ktorá je prečistá Deva Mária. Tu treba ešte pripomenúť, že keby Adam a Eva neboli zrešili a keby neboli vyhnaní z raja, tak by prečistá žena, nepoškvrnená, bez hriechu, bez poškvrny, tá by počala z Ducha Svätého, narodil by sa z nej Isus Christos, narodil by sa na zemeguli ako prvý narodený na tejto zemeguli, lebo Adam a Eva sa nenarodili z ľudských rodičov. Adam bol stvorený a Eva vyšla z jeho boku. A prvý narodený normálnym spôsobom by bol Isus Christos, Boží syn, vtelený. Práve preto sa tu v 4. verši spomína prvýkrát v histórii Svätého písma vtelený syn Boží, pretože tu, v tejto kapitole, mal Isus Christos sa vteliť. A Isus Christos by sa narodil, vyrástol, ustanovil by Božiu Eucharistiu, a tá Božia Eucharistia, rajská Božia Eucharistia, ktorá je ovocím stromu života, teda Isus Christos eucharistický je ovocie stromu života, ktoré keby ľudia jedli, teda eucharistického Isusa Krista, vteleného Syna Božieho, keby ho jedli, tak by žili večne. A to je vlastne Božia Eucharistia. A v raji by sa Božia Eucharistia, keby Adam a Eva neboli zhrešili, by sa slúžila služba Božia len pod jedným spôsobom, teda pod spôsobom chleba. Žiadne víno by tam nebolo, žiadna vina by tam totiž nebola, Adam a Eva by totiž neboli zhrešili. A je dôležité si uvedomiť, že Isus Kristus, keď ustanovil Božiu Eucharistiu, niekoľko hodín predtým, ako umrel na kríži a vstal z mŕtvych, slúžil službu Božiu, to je tajná večera, v štvrtok po západe slnka, čo bol začiatok piatku, veľkého piatku, vtedy slúžil a ustanovil našu službu Božiu pod dvoma spôsobmi, pod spôsobom chleba a vína. Avšak uvedomme si, že to bola prvá služba Božia, ktorú slúžil na tejto zeme kvôli Isus Kristus. Pred svojim utrpením. A po svojom utrpení vieme, že v nedeľu, keď vstal z mŕtvych, Isus Christos slúžil druhýkrát v histórii službu Božiu rajskú, keď odprevádzal učeníkov na ceste do Emaus a tam premenil chlieb a v ten moment zmizol, to znači nepremenil žiadne víno. V ten istý deň dvaja z nich išli do dediny zvanej Emauzy. Ako sa tak zhovárali a navzájom dohadovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a šiel s nimi. A keď sedel s nimi pri stole, vzal chlieb, dobrorečil, lámal a podával im. V tom sa im otvorili oči a spoznali ho. Ale on im zmizol. Tu si povedali, či nehorelo v nás naše srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma? A ešte v tú hodinu vstali a vrátili sa do Jeruzalema. To bola tá rajská služba Božia, ktorú by ľudia slúžili, keby Adam a Eva neboli zhrešili a mali by večný život a všetci by sme žili v raji a po nejakom čase by sme odišli do kráľovstva nebeského. V nebi by sme uvideli Boha priamo z tváre do tváre, lebo v raji ľudia nevideli Boha z tváre do tváre.
A Isus Christos pri prvej službe Božej povedal, toto robte na moju pamiatku, preto slúžime s chlebom a vínom. A pri druhej službe Božej, ktorá bola len ukážkou, že sa raj otvoril, jeho smrťou a skriesením sa raj otvoril. A vrátil nám ovocie stromu života, to je sväté príčastie, tak odslúžil jednu rajskú službu Božiu bez vína, avšak nepovedal emauzským učeníkom, toto robte na moju pamiatku, pretože to bola ukážka, že strom života, ktorý Adam a Eva stratili v raji, ovocie tohto stromu života Isus Christos vrátil pred 2000 rokmi v svätom príčastí v Božej Eucharistii. Všetko čítať. 14. verš, preskočíme, čítajte si ho sami. 16. verš. A Jahve, to znači trojediný vtelený Boh, prikázal človekovi zo všetkých stromov raja, môžeš jesť, všetko môžeš. Ako hovorí 17. verš, ale zo stromu poznania dobra a zla však nejedz. Neužívaj svoje pohlavie. Kým si nevyrástol, lebo ploďte sa a množte, povedal Boh. Ploďte sa, to znači buďte plodní, buďte dospelí, až potom môžete sa množiť. Teda ak budeš používať svoje pohlavie na pohlavné obcovanie a ešte nie si pohlavne zrelý, nemôžeš splodiť deti, tak nerob to, lebo v ten deň istotne zomrieš. A vieme, že to sa aj stalo, lebo deň bol večný na Pangei v raji, to znači v ten deň, keď zhrešil, v ten deň aj zomreli, keď mali život, 930 rokov žil Adam, ale v ten deň zomrel, to je plná pravda. Lebo v raji bol večný deň, noci tam nebolo. A príčinou je, že sa postavili, zhrešili proti životu. Manželské opcovanie je stvorené na rodenie detí, na dávanie života. Oni použili antikoncepciu, čiže používali pohlavné orgány, ale nie na plodenie detí, ale iba na zábavu. A preto to bol hriech proti životu a preto trest za to bola smrť. Istotne zomrieš, čo sa aj stalo. 18. verš. Potom Jahve, trojediný vtelený Syn Boží, Jahve Elohim, povedal, nie je dobre človeku byť samému a tak ďalej, urobím mu pomoc. 20. verš. Nebudem čítať, prečítajte si sami. 21. verš. Tu Jahve, tu jediný vtelený Syn Boží, to je toto Jahve, dopustil na Adama tvrdý spánok a zaspal, vybral mu jedno rebro. Pred tým rebrom nie je ale vtáv, lebo to rebro bolo súčasť Adama. Adama stvoril a patrí celý Adam Isusovi Christovi, druhej Božej osobe, trojedinému Bohu. Preto pred tým rebrom nie je nič. Ale tu už, keď z rebra, ktoré vybral, urobil ženu, aha, tu už je, že to rebro stvoril Alef Tau a že Synovi Božiemu patrí. Toto Alef Tau nám oznamuje. Prečo? Lebo toto rebro už bola žena. A vieme z iného filmu, že toto rebro je vlastne chromozóm, ktorý vybral Adamovi. A Adam a Eva sú jednovaječné dvojčatá. Adam bol, keď bol stvorený ako žena, o tom je zvláštny film. A keď mu Boh vybral jedno rebro, časť chromozomu, oblúčik chromozomu a z neho urobil ženu, Adam sa stal mužom, lebo mužovi chýba práve tá časť chromozomu. Žena má plné chromozomy, chromozom X pohlavne a muž Y, tam jeden oblúčik chýba Y a X, Y niečo chýba.
ideme na 3. kapitolu. V tejto kapitole začal dialog s diablom. Vymstilo sa to po dialogu, ktorý si prečítate sami. Zhrešili hriechom antikoncepčným. To znači obcovali analný koitus, ako robia zvieratá, a horšie ako zvieratá, ale na spôsob zvierat do konečníka, a potom sa začali hanbiť. Prečo spoznali Sunaje a urobili zastierky? Z figového listia, lebo čím kto zhreší, a toto skrýva, keď dieťatko rozbije vazu, tak rýchlo skrie čepiny, aby mamka nevidela, aby nebolo potrestané. Tak rýchle sa začali prikryvať, aby zakryli, že zhrešili pohlavným orgánom proti rodeniu detí. A zošili figové listy, to je veľmi dôležité, figové, pretože, ako vieme z iného filmu, figa znamená zadok a ženský pohlavný úd, a zadok diera je to, a figa, aj po staroslovansky, je figový strom, je jahodica, a vieme, že jahodici po staroslovansky sú zadok, to znači hýždie. Toto preto figové listy to veľmi veľa hovoria v iných rečiach, takisto aj v talianskom. A fika znamená ženský pohlavný úd. Je to strašná nadávka, podobné ako naše dopy. Tak toto je figa, la fika. La fika, lebo figa sa povie il fico, mužské rode. La fika je ženský pohlavný úd, a to strašne pejoratívne. Oni práve toto figové listie dali, aha, tak už vieme, čím zrešili, že to nebolo žiadne jablko. Jablko sa vôbec v Svetom písme nespomína. A žena videla, že je strom dobrý, tak teda vzala z jeho ovocia a jedla a dala spolu i svojmu mužovi a jedol. Vtedy sa otvorili oči obidvoch a poznali, že sú nahí. A naviažuc fíkového lístia spravili si zástery. A Adam nazval meno svojej ženy Eva. A potom, keď počuli hlas Boha, aký hlas? Pred slovkom hlas je alef tau, a to je gól, pretože to bol hlas Syna Božieho Isusa Krista. Za dennou vanku sa prechádzal po záhrade. A 24. verš, ba vyhnal človeka a na východ od raja Edenu postavil cherubov, množné číslo, a vytasený ohňový meč, aby strážili cestu k stromu života. To znamená, mali strážiť cestu. Tu je cesta, zaujímavé. Cesta alef tau, to znači synovi Božiemu patriaca a synom Božím vytvorená cesta k stromu života. Čo to znamená? Čo je to za cesta? No to je Isus Hristos. Sam Isus Hristos hovorí, ja som cesta, pravda a život. A teda alef tau je pred slovom cesta. To nie je iná cesta, nie je asfaltka, nie je cesta normálna, ktorá je na zemeguli, ale tu je Isus Hristos, lebo tu je alef tau.
To je cesta k stromu života. A jaká cesta? No Isus Kristus sám, keď ho budeme nasledovať a keď budeme plniť, čo on kaže a budeme jesť jeho telo, tak prídeme k stromu života, čo je Isus Kristus. Plody stromu života je Božia Eucharistia, Isus Kristus, ktorú nám priniesol na strome života, ktorým je kríž. Prosím pekne, to predbieham už. Pokračovanie bude, ak Hospod Boh dá, na budúce.